Finančný svet si zvyká na stablecoiny. Peniaze sa stávajú softvérom. Stablecoiny boli kedysi pomocníkom kryptomien, dnes sa však stávajú základom globálnych financií. Na rozdiel od nestálych tokenov sú naviazané na fiat meny, ako sú dolár alebo euro. Ponúkajú však čosi, čo banky neponúkajú, a to okamžité zúčtovanie, nepretržitý prístup a zabudovanú programovateľnosť. Mastercard testuje a implementuje stablecoiny. Prostredníctvom Mastercard Move môžu používatelia platiť stablecoinmi z peňaženiek ako je Metamask alebo Kraken u viac než 150 miliónov obchodníkov po celom svete. Konverzia na bankové účty. Tá tu už dávno je. V roku 2024 dosiahli transakcie stablecoinov 27,6 bilióna dolárov a spoločne tak prekonali Visu a Mastercard o 7,7%, aj keď veľkú časť z toho spôsobilo automatizované obchodovanie s kryptomenami, poukazuje to na jeden fakt. Stablecoiny sú východiskovou menou kryptoekonomiky a rozširujú sa aj mimo nej. Avšak nie všetky sú rovnaké. USDC si získava dôveru transparentnosťou. USDT si zase vedie v likvidite, ale vyvoláva otázky. Pre inštitúcie tieto rozdiely znamenajú riziko, nielen snahu o budovanie značky. Nejde však o akési narušenie systému, ale o jeho pohltenie. Skutočným posunom je totiž to, že peniaze sa stávajú softvérom. Pravidlá sa tak postupne menia. Otázkou je, kto ich bude písať.